Ako máme už niekoľko rokov zvykom na našej farnosti, povieme si vždy o nejakom svetom, ktorý nosí meno Nikolaj, pretože momentálne slavíme sviatok svätého Nikolaja, po slovensky Mikuláša. Na tento rok som si pripravil niekoľko myšlienok o svätom Nikolajovi Japonskom, ktorý môže byť v mnohých veciach pre nás inšpiratívny, zaujímavý a poučný. Ide o svätého, ktorý dostal pri kanonizácii pomenovanie apoštolom rovný. Pretože ako vyplýva z jeho pomenovania, svätý Nikolaj Japonský pôsobil ako svojím spôsobom apoštol alebo misionár v Japonsku, kde pomohol založiť miestnu pravoslavnú cirkev. Toto je snímok z obdobia, kedy už pôsobil v Japonsku, no ak chceme pochopiť jeho život a dielo, je potrebné začať úplne od začiatku. Teda od jeho narodenia. Narodil sa 13. augusta roku 1836 v ruskej dedine Berioza v rodine diakona Dimitria Kasatkina. Pri narodení alebo po narodení dostal meno Joan, čiže Jan, a bol jedným z troch detí, ktoré v tejto rodine sa narodili a žili. Celkovo táto dedina bola veľmi malá, mala len 5 domov, 5 domácností a v rodine svätého budúceho, teda Nikolaja Japonského, sa stala dosť skoro tragédia, nešťastie, ktoré spočívalo v tom, že vo veku 5 rokov, keď mal teda Nikolaj, alebo vtedy ešte Joan, 5 rokov, zomrela jeho mamka. Otec, diakon Dimitri, sa musel starať o všetky deti sám, zabezpečiť pre nich živobytie. Deti niektoré boli ešte pomerne malé, takže všetká práca bola na ňom. Napriek tomu všetkému, aj napriek chudobe, sa snažil pre deti zabezpečiť vzdelanie. U Jana, budúceho Nikolaja, to bolo najprv duchovné učilište, potom duchovná seminária a nakoniec duchovná akadémia v Petrohrade. Na týchto školách sa Jan učil veľmi dobre, mal vynikajúce výsledky a tak po skončení štúdia mu navrhli, že môže zostať učiteľom na škole. Druhá možnosť bola, že sa ožení a stane sa kňazom, nastojateľom, čiže správcom nejakého petrohradského chrámu. Ďalšia možnosť bola prijať mníštvo a o všetkom rozhodla jedna zvláštna udalosť. Keď ku koncu svojho štúdia Jan išiel na jedno senočné bdenie pred nedeľou, teda na voskresné senočné bdenie, na večerňu a utreňu, na chodbe pri chráme našiel lístok, papierik, na ktorom bolo také oznámenie pre budúcich absolventov a budúcich kňazov, že ak by niekto mal záujem, tak môže ísť na misiu do Japonska, aby tam pomohol zriadiť farnosť a začať budovať miestnu cirkev. V prvej chvíli si Jan pomyslel, že to určite nebude pre neho, pretože to bolo nepredstaviteľne ťažké a zložité na niečo také sa podujať. No, keď sa potom dostal do chrámu a zúčastnil senočného bdenia, počas bohoslužby zažil zvláštny duchovný zážitok, ktorý spočíval v tom, že pocítil v sebe oslovenie od Boha, aby tým, kto do toho Japonska pôjde, bol on. Jednalo sa o mesto Hakodata, kde mal byť ustanovený tento prvý pravoslavný japonský kňaz. Jan nadobudol úplne pevné presvedčenie, že ho tam Boh volá a že toto povolanie chce prijať. Po senočnom dení a po určitom čase
prijal mníštvo, keďže odísť do Japonska robiť misiu v tej dobe, keď tam bolo kresťanstvo zakázané a všetci cudzinci prenasledovaní, bolo ťažké ženatému človeku. A tak sa rozhodol prijať mníštvo s menom Nikolaj. Aby jeho lúčenie s rodinou nebolo príliš ťažké, tak odišiel domov iba na 3 dni. So všetkými členmi rodiny sa rozlúčil, poďakoval im za všetko, poprosil o požehnanie a odišiel na cestu. Bolo to v roku 1860. Na cestu si vzal so sebou smolenskú ikonu Presvätej Bohorodičky, ktorá ho sprevádzala až do konca jeho života. Najprv cestoval po súši, teda po vnútrozemí Ruska, veľmi dlho. Dostal sa do Primoria, kde mal nastúpiť na parník, ktorý ho mal odviesť do Japonska. Lenže tento parník zmeškal a tak musel v Primori zostať celú zimu a jar. Bolo to zrejme takto dané aj Božou prozreteľnosťou, pretože sa na tom mieste stretol tiež s misionárom, budúcim svetiteľom Inokentijom Veniaminovom, ktorý pôsobil ako misionár v Sibíri. On mu odovzdal prvé dôležité rady a skúsenosti v misijnej práci. Na jar, keď sa ľady roztopili a sa oteplilo, Nikolaj nastúpil na parník, ktorý sa volal Amur, a odcestoval do Japonska. Japonsko, ako som už spomínal, bolo veľmi nepriateľské k cudzincom a to malo svoje historické príčiny, medzi ktoré patrilo aj to, že v 16. storočí na Japonsko svojím istým spôsobom zaútočili Portugalci. Japonci sa k tomu postavili tak, že viac nechceli na svoje územie žiadnych cudzincov prijímať, uzatvorili svoje hranice a nasledovalo okolo 300 rokov úplnej izolácie od všetkých ostatných národov. V roku 1853 prišli do Japonska na silu americkí vojaci, ktorí tam boli poslaní s cieľom donútiť Japoncov obchodovať s Amerikou a ostatnými štátmi. Japonsko sa tomuto útoku podvolilo a podpísalo dohodu o obchode. Vďaka tomu bolo vôbec možné, aby Nikolaj vstúpil na japonskú zem a aby tam nebol okamžite buď vyhnaný, alebo usmrtený. Čiže tento útok zrejme nemôžeme schvaľovať, ale priniesol nakoniec aj dobré výsledky a Nikolajovi umožnil pôsobenie v Japonsku. Na lodi ešte mal sen, v ktorom mu Boh dal takú myšlienku, že budúca japonská pravoslavná cirkev, ktorú tam išiel budovať, je ako nevesta, ktorá na ňoho čaká s veľkou láskou a otvorenou náručou. Ako uvidíme neskôr, tento sen sa splnil až o veľmi veľa rokov neskôr, pretože všetko to nebolo zďaleka také jednoduché. Do Japonska prišiel 2. júla v roku 1861 vo veku 24 rokov. Ako sám hovorí, stretol sa s takým chladným nepriateľstvom zo strany Japoncov v tedajšej doby, že ten sen o neveste začal považovať, alebo ten japonský národ skôr ako za spiacu nevestu, ktorá sa ešte neprebudila a zďaleka ho nečakala s otvorenou náručou. Kresťanstvo bolo v tej dobe v Japonsku ešte úplne zakázané. Ľudia boli k cudzincom veľmi nevraživí, niektorých kameňovali, niektorých dokonca zabíjali a v tom roku, keď tam svätý Nikolaj prišiel, zabili 6 cudzincov. Ďalšou veľkou ťažkosťou, ktorú mal svätý Nikolaj, bolo, že sa musel naučiť úplne cudzí jazyk, ktorému vôbec nerozumel a ktorý, ako sám hovoril, považoval za najťažší jazyk na svete. Ťažké bolo naučiť sa, čo je len písať.
pretože japonské písmo vo svojej najjednoduchšej verzii obsahuje 2000 znakov, ktoré sa učia na základných a stredných školách. Ak niekto chce vedieť trochu viac o osobných menách a niektorých ďalších výrazoch, musí vedieť viac ako 3000 znakov. Ak chce vedieť aj odborné a technické a umelecké výrazy, už ich musí vedieť viac ako 6000. A ak by niekto chcel poznať všetky znaky japonského písma, aj archaické, staršie a málo používané, potom by ich musel vedieť okolo 50 000. To znamená, že zo začiatku bolo veľmi ťažké sa naučiť písať aj rozprávať, no nakoniec po mnohých rokoch pobytu v Japonsku sa svätý Nikolaj stal doslova odborníkom na japonský jazyk a vedel japončinu lepšie ako niektorí Japonci. Ďalšia ťažkosť, ktorú tam stretol, spočívala v rôznych zvláštnych zvyklostiach, ktoré tam panovali. Ľudia jedli nielen rýžu, ale aj všetky ostatné jedla s paličkami, čo sa musel naučiť a nebolo také ľahké. Jedli žaby, ktoré svätému Nikolajovi vôbec nechutili a nebol na to zvyknutý. Mali strašne zvláštne sviatky, ktoré boli tak svojím spôsobom primitívne a pohanské. Išlo napríklad o to, že sviatkovali mesačný spln, kde podstatou sviatku bolo vyžívať sa alebo nadchýňať sa z toho, že mesiac je splne. Alebo sviatkovali kvitnutie jedného stromu, ktorý sa podobá našej višni. A podobné sviatky. Potom tam bolo veľmi veľa povier. Napríklad Japonci verili, že ak niekomu spadne topánka podošvou hore, to znamená, že bude pršať. Alebo ak niekto chcel, aby sa mu splnilo želanie, bolo tam zvykom kúpiť si v obchode takú zvláštnu babiku a vypichnúť jej oko. A podobné zvyklosti, ktoré boli iba poverami a nemali žiadne opodstatnenie. No národ im veril a bola to jeho akoby folklór alebo tradícia. Vo všetkých týchto ťažkostiach bolo pre svätého Nikolaja ťažké sa zorientovať a veľakrát upadal do takého povedzme zúfalstva alebo beznadeje. V tom mu veľmi pomohla modlitba pri ikone smolenskej, ktorú si zobral so sebou, a vďaka modlitbe ho Boh posilňoval a on sa z týchto svojich ťažkých myšlienok veľmi rýchlo dostal. Taktiež mu pomáhala aj práca na učení sa jazyka a písma, pričom pracoval 14 hodín denne. Po určitom čase prišli okrem tých všetkých ťažkostí a problémov aj prvé úspechy. Zoznámil sa s jedným buddhistickým kňazi buddhisticky sa nazývajú bonzovia. A keď sa zoznámil s jedným z týchto kňazov, tak tento kňaz začal s ním viesť besedy. Začal mu rozprávať svätému Nikolajovi o buddhistickej viere, robiť také akoby prednášky, zasvedcovať ho do všelijakých učení. A svätý Nikolaj ho iba počúval, pretože chcel vedieť, čo mu verí on a mnohí ďalší v tejto krajine. Po niekoľkých týždňoch takýchto stretávaní a besied ten buddhistický kňaz nadobudol dojem, že svätého Nikolaja buddhistická viera veľmi zaujala, pretože pozorne počúval a myslel si, že svätý Nikolaj je už pripravený prijať buddhistickú vieru. Tak usporiadal slávnosť, na ktorú zavolal ďalších spolukňazov. Na tejto slávnosti predniesol slávnostnú reč, takú akoby horlivú kázeň, na konci ktorej vyzval svätého Nikolaja, že prišiel čas a že môže prijať buddhistickú vieru. Svätý Nikolaj bol spočiatku veľmi zaskočený takouto ponukou, lebo ju vôbec nečakal ani o nej nikdy neuvažoval. A
Na oplátku povedal on horlivú kázeň o kresťanskej viere, o ktorej oni ešte nikdy nepočuli. Povedal im o Spasiteľovi sveta Kristovi, o jeho učení, o našich sviatkoch, o Kristovom vzkriesení, vstúpení na nebo, o všetkých tých krásnych a spasiteľných skutkoch a učení o láske, ktoré Kristus priniesol. Bonzov to veľmi zaujalo, až do takej miery, že niektorí z nich, aj ten prvý, aj niektorí z tých ostatných, ktorí prišli, dokonca v tej chvíli prejavili želanie, túžbu prijať pravoslavie. To bolo pre svätého Nikolaja veľkým potešením, veľkým povzbudením, že jeho zvesť, jeho svedectvo našlo prvých ľudí, ktorí prijali to, čo svätý Nikolaj hovoril, a dokonca chceli kresťanstvo prijať aj do svojho života. Prvé pôsobenie svätého Nikolaja v Japonsku bolo v domovom chráme v ruskom konzuláte v Japonsku. V tomto domovom chráme pôsobil jeden zamestnanec, ktorý bol učiteľom bojových umení a učil veľvyslancovho syna bojovať s mečom. Volal sa Takuma Sawabe a bol hlavným predstaviteľom zase šintoistického náboženstva v meste, kde svätý Nikolaj pôsobil. Tento Takuma Sawabe svätého Nikolaja spočiatku strašne nenavidel. Nemohol na ňo ani pozerať a keď sa stretli, povedal mu, aby z Japonska okamžite odišiel, že všetci cudzinci sú zlí a že svätý Nikolaj je z nich najhorší. Svätý Nikolaj mu povedal, že dobre, chápe ho, čo hovorí, ale nerozumie jednej veci. Že ak hovorí o ňom, že je zlý, tak by najprv mal vedieť niečo o ňom a o jeho viere. A navrhol Takumovi, že mu porozpráva o pravoslavnej viere a ak potom usúdi, že tá viera je zlá, tak bude mať právo sa na ňoho zlostiť. No ak uvidí, že nie je zlá, tak aby sa to nepriateľstvo odstranilo. A začal hovoriť mu o kresťanstve, o pravoslavnej viere, o svätom evanjeliu Isusa Krista. Už počas tejto besedy Takuma vybral pero a papier a myšlienky ho tak zaujali, že si ich začal zapisovať, aby ich nezabudol. Neskôr sa tento človek, predstavte si, stal pravoslavným kňazom, prvým v Japonsku. Priviedol za svätým Nikolajom aj svojich troch priateľov, z ktorých dvaja sa stali ďalšími pravoslavnými kňazmi v Japonsku. A tak sa teda najväčší náboženskí predstavitelia, a niektorí teda z nich, stali prvými ľuďmi, ktorí nielenže prijali kresťanstvo, ale dokonca začali ho aj sami aktívne šíriť a stali sa kňazmi. Tak sa 18. maja v roku 1868 odohral prvý tajný krst, keďže ešte stále bolo kresťanstvo zakázané, kde sa pokrstili tí traja, ktorí sme teraz hovorili, a plus ďalších 20 ľudí prijalo kresťanský krst. A tak sa vlastne zrodila prvá komunita, prvé maličké spoločenstvo, ktoré bolo základom budúcej veľkej japonskej pravoslavnej cirkvi. Nie nejakej veľmi veľkej, ale pomerne početnej. Svätému Nikolajovi k nemu prichádzalo veľmi málo pomocníkov, pretože vždy bolo málo ľudí, ktorí by sa odhodlali ísť do takéhoto nebezpečenstva, no predsa len sa niektorí našli, medzi nich patril hieromonach Anatolij z Ruska, ktorý prišiel svätému Nikolajovi pomôcť a ktorého svätý Nikolaj nechal v tomto meste Hakodata, aby spravoval tú kresťanskú komunitu, a on sám odišiel žiť do Tokia,
do hlavného mesta, kde bolo najdôležitejšie podchytiť ľudí, pretože ich tam bolo najviac. Bol to hlavné mesto, ktoré malo na celú krajinu najväčší vplyv. V roku 1873 prišlo ďalšie veľké potešenie, a to povolenie kresťanstva. Vďaka tomuto rozhodnutiu bolo možné začať budovať chrámy, aspoň domové, neskôr aj samostatné, začať vykonávať bohoslužby, organizovať školy, vysvecovať kňazov, a už chýbala iba jedna vec, a to, že nemali svojho vlastného biskupa, vladyku. Svätý Nikolaj napísal do Ruska na patriarchiu, aby mu poslali nejakého biskupa, ktorý by mohol vysvetiť japonských kňazov. Dostal odpoveď, že ťažké je nájsť niekoho, kto by do Japonska vtedy bol ochotný ísť, a že ak chce, tak vysvetia za biskupa jeho, aby mohol vysvetcovať kňazov a organizovať všetky ostatné záležitosti pre chod japonskej pravoslavnej cirkvi. Svätý Nikolaj túto ponuku prijal a stal sa vladykom, biskupom. V Tokiu boli podmienky, v ktorých žil spočiatku, veľmi, veľmi ťažké. Žil v malej miestnosti, kde aj spal, aj pracoval, aj prijímal hosti. A táto miestnosť bola taká malá, že sa nemohol ani vzpriamiť, narovnať, keď sa postavil. Bola tam hrozná horúčava, nízky strop, dusno. Stretával sa veľmi veľakrát s nepochopením, s chudobou a nedostatkom kníh, sviečok a všetkých ostatných vecí, ktoré potreboval. Začiatky v Japonsku boli vôbec ťažké, pretože to nepriateľstvo zo strany Japoncov ku všetkým ostatným cudzincom a národom bolo ešte stále hlboko zakorenené. A tak prvé také pokusy nadviazať kontakt s ľuďmi končili niekedy katastrofou. Tak napríklad raz Nikolaj vyšiel na ulicu, kde skúsil rozprávať s nejakým starším pánom, ktorého tam stretol. Prihovoril sa k nemu veľmi milo, usmial sa na ňoho. No tento starší pán na ňoho pozrel strašne škaredo, s veľkou nenávisťou mu povedal nejaké zlé slova, po ktorých Nikolaj radšej utekal naspäť domov a pokúsil sa hovoriť na budúce s niekým iným, a tak hľadal nejaké prijatie alebo ľudí, ktorí boli ochotní si ho vypočuť a nadviazať s ním priateľstvo. Boril sa tiež aj s veľmi malým množstvom pomocníkov a veľa vecí musel robiť sám. Po istom čase, keď už kresťanstvo bolo povolené, vznikol aj ten problém, že ak nejakí Japonci chceli prijať kresťanskú vieru, tak v Japonsku začali pôsobiť aj kresťanskí misionári rôznych iných denominácií, a tak odlákali ľudí od svätého Nikolaja a pritiahli ich nejakej inej odnoži kresťanstva. Svätý Nikolaj si písal denník, v ktorom nájdeme aj veľmi smutné stránky. Niekedy sa stávalo, že upadal do takých myšlienok, či to všetko vôbec má význam, či svoj život nezasvetil niečomu, čo nikdy nebude mať úspech, či to všetko neskončí katastrofou a podobne. No z týchto pochmurných myšlienok sa zvykol veľmi rýchlo dostať, a tak sa v tom denníku niekedy stáva, že hneď na druhej strane je text v úplne opačnom duchu, kde svätý Nikolaj píše, že to, čo si myslel a čo hovoril včera, je všetko nezmysel, že je to malovernosť, že sa to na kresťana nepatrí a že s Božou pomocou určite všetko bude dobre a že to má zmysel. Ďalším takým potešením, ktoré zažil, bol list, ktorý mu poslali nejakí veriaci o svojom starostovi v chráme, teda už z nejakej komunity, ktorá vznikla pravoslavnej, a písali v tomto liste o svojom jednom teda takom poprednom veriacom, ktorý sa volal po krste Izaiáš alebo Isaia Kondo. Tento jednoduchý rolník, ktorý sa živil
plodmi vlastnej práce, vlastného poľnohospodárstva, žil tak, že veľmi miloval modlitbu, postil sa a vždy, keď mal možnosť byť na liturgii, keď teda prišiel k ním nejaký kňaz, vždy sa zúčastňoval Eucharistie a s radosťou prijímal Krista. Tento Izaiáš pomáhal aj ostatným ľuďom. Poviem na ilustráciu jeden príbeh. Raz prišiel do nejakého domu, kde ľudia oplakávali svoju mamku, ktorá, alebo takú staršiu, teda babku a mamku, ktorá zomrela. Keď zistil, že táto pani zomrela od hladu a že jej príbuzní nemajú za čo kúpiť ani truhlu, hoci sám nemal na to, aby jej kúpil truhlu, požičal peniaze, kúpil truhlu, vlastnoručne vykopal hrob a pochoval ju a odprevadil kresťanskými modlitbami do večnosti. Takýmto spôsobom pomáhal aj mnohým iným. Raz stretol starca na ulici, ktorý od hladu ležal na zemi, úplne vyčerpaný, špinavý a slabý. Zobral ho domov, nakrmil, istý čas, niekoľko dní sa o neho staral, obliekol ho, obsluhoval ho a potom mu dal peniaze na cestu naspäť k svojim blízkym, k svojej rodine, do pomerne veľmi vzdialeného mesta. Tieto svedectvá, ktoré si svätý Nikolaj prečítal v liste, ho potešili v tom zmysle, že konečne sa začali objavovať ľudia, ktorých oslovil svätý duch, ktorí začali žiť v duchu kresťanskej viery. A tak začal svätý Nikolaj chápať a tešiť sa z toho, že kresťanská viera zapustila korene, síce ešte maličké, ale prináša prekrásne plody. A že sa začínajú objavovať ľudia, ktorí v duchu tejto viery žijú a robia prekrásne skutky. Veľkou túžbou svätého Nikolaja bolo postaviť v Tokiu chrám, ktorý by aj svojou krásou sám rozprával a svedčil ľuďom o kresťanskom Bohu, o kresťanskej viere, o kresťanskej cirkvi. Tento chrám sa podarilo postaviť po 8 rokoch budovania, pretože v Japonsku je veľmi veľa zemetrasení, tak museli použiť veľmi na tú dobu čo najlepšie technické opatrenia na to, aby chrám pri zemetraseniach nespadol, a tak stavba trvala veľmi dlho. Mali malo prostriedkov, ale bolo to aj veľmi technicky náročné, takže budovanie trvalo 8 rokov. Chrám bol vysvetený na Sviatok Vzkriesenia v roku 1891. Niekoľko dní predtým bolo v Japonsku veľmi pochmurné, teda v Tokiu veľmi pochmurné počasie, no v deň vysiacky chrámu vyšlo slnko, čo veľmi potešilo všetkých prítomných. Prítomných bolo 4000 ľudí a v celom Japonsku bolo v tom čase už 18000 pravoslavných veriacich. Teraz trošku o programe dňa svätého Nikolaja. Zvyčajne stával o 5. ráno, a to sa považoval za lenivca. Od 7. do 12. mal prednášky, teda do 7. sa pomodlil, od 7. do 12. mal prednášky pre kňazov v duchovnej seminárii. Po obede, keďže bol vladykom, prijímal kňazov, dával im svoje rady a odporúčania, viedol eparchiu, čítal a písal listy. O 18. večer sa vždycky zatváral spolu so svojím pomocníkom, Japoncom Nakai Sanom, a až do 10. hodiny nočnej spolu prekladali sväté písmo a bohoslužobné knihy. Tento zvyk považoval za zákon a sám hovoril, že keby aj nebo začalo padať, tak tie dvere neotvorí.
pretože vedel, aké dôležité je, aby Japonci mali vo svojom vlastnom japonskom zrozumiteľnom jazyku napísané Božie slovo a modlitby bohoslužby cirkvi. Jeden úryvok zo Svätého písma alebo jednu modlitbu niekedy prekladal aj niekoľko dní, niekedy preklady opravoval a menil, aby boli čo najlepšie. Výnimky pripustil iba za veľmi zvláštnych okolností. Takouto okolnosťou bol napríklad krst, kedy pokrstil v jeden deň 100 ľudí, ktorí boli všetci zamestnancami a dokonca aj niektorí z nich majiteľmi, správcami textilnej firmy, ktorá vyrábala látky. Všetci zamestnanci aj majitelia prijali kresťanskú pravoslavnú vieru a dali sa pokrstiť. Toto si vyžadovalo veľmi veľa námahy služenia a tak sa občas stalo, že sa ten denný program trošku narušil. Bola to však veľmi krásna, radostná udalosť a dokonca táto firma podarovala Nikolajovi aj látku pre kňazské oblečenie, vďaka ktorej mohol dať ušiť kňazské oblečenie japonským pravoslavným kňazom. Ako vieme, na začiatku 20. storočia zastihla Japonsko aj Rusko tragédia a to bola rusko-japonská vojna, v ktorej bolo tisíce padlých ľudí, kvôli ktorej z Japonska odišlo ruské veľvyslanectvo. Do Japonska sa dostalo 70 000 ruských zajacov a vzťahy s Ruskom aj s ostatnými krajinami sa skomplikovali. A tak postavenie aj svätého Nikolaja, aj pravoslavných veriacich v Japonsku začali byť zase trošku zložitejšie a ľudia začali mať znovu obavy z toho, ako to bude ďalej. Svätý Nikolaj sa k tejto otázke spočiatku veľmi nevedel, ako postaviť. Bol z toho veľmi nešťastný, pretože miloval aj svoje Rusko, svoju rodnú zem a svoj rodný národ. Miloval však aj Japoncov, ktorým zasvetil svoj život a s ktorými už žil veľa rokov. Teda miloval jedni aj druhí ľudí na oboch stranách frontu. A tak sa rozhodol k tomu zaujať taký postoj, že nijako sa nevyjadroval k politickým záležitostiam, nevyjadroval sa k tomu, kto je v práve a kto nie je, ale modlil sa za všetkých ľudí, ktorí kvôli vojne trpeli. Pomáhal im, povzbudzoval aj Rusom, aj Japoncom. Dokonca nabádal a organizoval japonských, teda domorodých japonských kňazov, aby chodili do nemocníc a slúžili ruským zajacom. Aby sa o nich starali a pomáhali mu vo všetkom, čo potrebovali. Takisto dostal aj pomoc Ruska pre ruských vojakov, ktorá pomohla aj celkovo japonskej pravoslavnej cirkvi. Po vojne dal postaviť alebo organizoval stavbu rôznych kaplniek a chrámov na cintorinoch a na miestach, kde boli pochovaní ruskí padlí vojaci. Tak sme sa približili pomaličky k koncu jeho života a tu si povieme ešte niekoľko zaujímavých faktov. Napriek tomu, že veľmi obetavo slúžil ľuďom celý život a že ich už bolo veľa tisíc, žil veľmi skromne a chudobne. Mal starý podriasník, ktorý bol deravý a otrhaný, palicu v ruke a viac takmer nič nemal vo svojom osobnom vlastníctve. Býval v dvoch maličkých izbách, v jednej spal a pracoval a v druhej prijímal hosti. Jedol raz za deň, ráno a večer pil iba čaj. Avšak ako sám hovoril, najdôležitejšie pre človeka je, aby človek mal v živote ideu. A aby táto idea bola dobrá, aby aj trošku prevyšovala človeka, aby bola večná. A tak hovoril, že jeho idea bola slúžiť viere a Bohu. S takouto ideou dokázal prekonať všetky starosti a ťažkosti,
pretože v porovnaní s ňou sú všetky pozemské starosti a ťažkosti maličkosťou. Ľudia si ho veľmi zamilovali, po japonsky Nikolaj sa povie Nikor, a tak aj kresťanskú vieru, ktorú Nikolaj hlásal, nazvali Nikora. Svätý Nikolaj mal aj veľké zdravotné ťažkosti, mal problémy s dýchaním, mal astmu, najťažšie sa mu dýchalo v noci a častokrát sa stávalo, že v noci vychádzal na ulicu a lápal po dychu, aby aspoň nejakú noc prežil. Ráno, keď začal pracovať, sa situácia trošku zlepšila. Veľké problémy mal tiež s očami. Pomaličky sa blížil koniec jeho života. Prosil Boha, aby mu pomohol ešte trošku požiť, ale nie kvôli sebe, ale kvôli tomu, aby mohol dokončiť preklad celej Biblie a niektorých bohoslužobných kníh. Predstavte si, že ten preklad celej Biblie, dokonca aj Starého zákona, dokončil len 2 dni pred svojou smrťou. Muselo byť mu veľmi ťažko, musel byť slabý a vo veľmi zlom zdravotnom stave 2 dni pred smrťou. A on ešte aj v tomto čase pracoval a dokončil preklad. Jednou z jeho posledných prosieb bolo, že mu prišli zaspievať japonskí veriaci text Na riekach babylonských, Na riekach babylonských zo Starého zákona, ktorý preložil do japončiny, aby tak počul z úst Japoncov spev biblických piesní, na ktorých tak dlho pracoval. Napriek tomu, že urobil toľko veľa pre japonský národ, povedal, že ak si spomína na celý svoj predchádzajúci život, tak hovoril, že to je len všetko ako jedna veľká tma a všetko to dobré a krásne, čo zažil, urobil sám Hospodin Boh. Zomrel 3. februára v roku 1912 vo veku 75 rokov. V tej chvíli, keď zomrel, dali veriaci zazvoniť v katedrálnom chráme Vzkriesenia 12 krát na zvone a japonský car poslal k pohrebu svätého Nikolaja veľký venec z živých rúží. A tak sa svätý Nikolaj nakoniec dožil toho, čo videl kedysi v sne, že ho japonský národ prijal ako nevesta svojho ženicha. S otvorenou naručou, s láskou a s radosťou. Naklonili sa k nemu ľudia, až na maličké výnimky pominulo nepriateľstvo, obľúbil si ho samotný car aj mnohí ďalší predstavitelia japonského národa a svätý Nikolaj bol v Japonsku konečne už doma. Obklopený láskou a úctou svojich veriacich. Jeho práca priniesla veľké ovocie. Prežil v Japonsku 50 rokov, z toho posledných 30 rokov už nebol ani raz doma v Rusku. Vybudoval katedrálny chrám, ďalších 8 chrámov po rôznych mestách. Zorganizoval 276 farností, kde boli väčšinou domové chrámy, pretože murovaných bolo len tých 8 plus katedrálny. Ostatných 276 farností mali po väčšine iba domové chrámy. Ustanovil jedného biskupa, 34 kňazov, toho biskupa aj sám vychoval, priviedol k mníštvu a potom k biskupskej službe. Ustanovil 8 diakonov, 115 kazateľov a priviedol ku Christovi a cirkvi 34 tisíc veriacich plus 8 tisíc ďalších, ktorí už v čase Nikolajovej smrti boli zosnulí. To znamená spolu 42 tisíc veriacich. Napriek tomu, že toľkých ľudí priviedol ku Christovi, sám zostal žiť vo veľkej jednoduchosti a chudobe a zostalo po ňom iba zopár kusov oblečenia, nič viac.
10. apríla roku 1970 svätý Nikolaj bol kanonizovaný pravoslavnou cirkvou s pomenovaním apoštolom rovný. To znamená v ničom nezaostávajúci za veľkými Kristovými apoštolmi. Toto sú fotografie japonského vladyku po jeho postrihu do mníštva a potom vo vyššom veku ako vladyku japonskej cirkvi. Tu je naživo fotografia katedrálneho chrámu, ktorý kedysi bol najvyššou budovou v Tokiu, no teraz už ho mnohé ďalšie prevyšujú a tak trošku zatieňujú. No to je iba navonok. Svojou duchovnou krásou, svojím pôsobením žiari a svieti veľmi silno v Tokiu dodnes. Toto je fotografia z prvého snemu miestnej japonskej pravoslavnej cirkvi z konca 18. storočia. Z konca 19. storočia, kde sa rozhodovalo o mnohých dôležitých otázkach, ako bude japonská pravoslavná cirkev fungovať, ako bude riadená, akým spôsobom bude žiť a pracovať. Toto je fotografia z jednej z mnohých farností v Japonsku a takisto aj tu na z bohoslužby, pričom veriaci sedia, pretože majú takýto zvyk sedieť na zemi. Tento zvyk je v Japonsku dosť bežný a Japonci ho uplatňujú aj v chráme. To znamená, v istých momentoch bohoslužby niektorí ľudia, ktorí sú starší, alebo slabí, alebo chorí, si sadajú na zem, aby si trošku oddychli a načerpali síly. Toto je záber zo známeho filmu, ktorý bol natočený o japonskom kňazovi, ktorý išiel robiť misiu do ruskej dediny, kde kedysi bola farnosť, no všetko bolo počas ateistického režimu zničené a všetko trebalo obnoviť od nuly a začať budovať farnosť z ničoho. V tomto filme je ukázané, ako ľudia absolútne nechápali, na čo by im bol chrám, na čo by im bol kňaz, na čo im je cirkev. No po niekoľkých rokoch pôsobenia, keď tento ich kňaz musel ísť na pohreb svojho príbuzného, ľudia, keď sa s ním lúčili a odprevádzali ho na cestu, sa ho opýtali: Oče, a kedy sa vrátite, pretože nám bude bez vás smutno. Je to veľmi krásny film a tento herec, ktorý je Japoncom alebo Američanom japonského pôvodu, po natočení filmu prijal takisto krst a pravoslavnú vieru. Toto sú zábery z japonského umenia, kde sú zobrazené akoby ikony narodenia Kristovho s ovečkou, malým Kristom ako maličkým Japoncom, Bohorodičkou a takisto na pravej strane Bohorodička s malým Kristom na rukách. To znamená, že kresťanská viera zapustila korene aj v japonskej kultúre a začína prinášať veľmi krásne formy a plody. No a tu nakoniec vidíme ikonu svätého Nikolaja Japonského s evanjeliom v rukách, kde je text svätého evanjelia v japonskom jazyku zapísaný japonským písmom. No a teraz nakoniec ešte by sme si mohli vypočuť spevy v japončine. Prvý spev bude z nejakého koncertu, teda z vystúpenia takého chorového, v sprievode dokonca nejakého hudobného nástroja. Tento koncert sa samozrejme nekonal v chráme, ale niekde inde. Druhá pesnička bude už z chrámu, z bohoslužby, kde spievajú veriaci tzv. Tri sviatoje, Sviatý Bože, Sviatý Hrybky, Sviatý Bezsmrtný, pomiluj nás v japonskom jazyku.
Dobre, takže toto boli ukážky z japonských pravoslavných spevov. Prvý bol v čest skriesenia Kristovho a druhý modlitba na začiatku bohoslužby. Na záver by som chcel vysloviť želanie, aby Boh žehnal ďalej japonským veriacim, našim bratom a sestram Christu a nám všetkým, aby Boh pomohol sa inšpirovať z ich horúcej viery a hlavne z viery a skutkov svätého Nikolaja Japonského, ktorý nám ukazuje, že nemáme upadať do sebaľutovania, nemáme si myslieť, že sme na kraji svojich síl, pretože všetci máme ešte veľa rezerv a iba vtedy môže byť človek šťastný, ak má ideu, ak má dobrú ideu, ak má večnú ideu, ak slúži Bohu a ľuďom a ak zanechá za sebou kus dobrej práce. Alebo ako hovoril cár Šalamún, šťastný môže byť človek iba na ceste. To znamená, nikdy nehľadajme únik od práce, nikdy nechcíme zafixovať svoje šťastie už iba na tom, čo bolo, ale stále dopredu sa snažíme robiť nové a nové veci, ktoré môžu priniesť ľudstvu, aj cirkvi, aj všetkým ľuďom nejaké dobro, nejaký pokrok, niečo užitočné, sú spasiteľné do nášho spoločného života. Ďakujem za pozornosť.